Dobre, tak začneme so druhou pôvodnejšou časťou. Ja mám k vám teraz pripravené nejaké nápady až k šiestim úlohám, čiže bude to nie tak podrobne, ako to robil pred chvíľkou Bohuž Bohunický, ale bude to tak, že niečo podrobnejšie, niečo menej podrobné. Začal by som s úlohou žiariva lampa ktoré znenie je, že na fotografiách zachytávajúcich lampu svietiacu v tme sú niekedy vidieť lúče svetla vychádzajúce z jej stredu. Preskúmajte, vysvetlite tento jav. Uh, je, tu som stiahol z internetu nejakú fotku, ktorá podľa mňa dobre ilustruje to, o čo vlastne ide. Pokiaľ máte proste tmavý, tmavú scénu a veľmi silné žiarivé bodové alebo veľmi, rozmerov veľmi malé zdroje, ako tu na lampy, tak okolo nich možno vidno takéto lúče. Tých počet lúčov sa rôzni. Tu nám máme dohromady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 alebo 12 ich vychádza v tomto prípade na našom obrázku. No a... Predpokladám teda, že úloha sa hovorí o týchto, o týchto lúčoch a máme vysvetliť, odkiaľ sa vzniká, od, odkiaľ vznikajú. Uh, teraz poviem rovno príčinu, zatiaľ bez matematiky, tú matematiku potom nakoniec k tomu dodám. Uh, rovno vám prezradím, ako ni, nič nové to nie je, keď začnete googliť, tak sa to dozviete hneď na prvej alebo druhej stránke, že príčinou tohto javu je ohyb svetla, na otvore objektívu. O, objektív má väčšinou otvor okrúhly, ale vo vnútri je clona na nastavovanie na e, svetlosti, množstva svetla a tá nemusí byť zrovna vždy okrúhla. Ten ohyb e, si môžete predstaviť tak, ako máme tie dva obrázky. Na ľavom je rozmer toho otvoru, to čierne, tá špára je oveľa väčšia, ako je vlnová dĺžka, vtedy ten ohyb je veľmi nenápadný, na prvý pohľad si nevšimne nevšimnete, na tom obrázku vľavo tie lúče svetla idú trošku s nejakým uhlom od seba, na obrázku vpravo je už tá vlnová dĺžka porovnateľná s rozmerom, alebo teda je podobné veľkosti. No potom ten ohyb už môže byť dosť veľký. Veľmi rýchlo vo Wikipedii vygooglíte, že uhol v radiánoch, pod ktorým sa to svetlo ohýba, do akého smeru, to má, väčšina toho svetla je ohraničená uhlom, ktorého veľkosť je daná pomerom vlnovej dĺžky toho žiarenia a veľkosti, veľkosti, otvoru. No a tu nás samozrejme potom otázka uh, je, že ako môže docházať k ohybu na, uh, na objektíve o, uh, fotoaparátu, keď voľnová svetl, dĺžka svetla je pol mikrón, typicky 500 nm. a priemer šošovky objektívu na fotoaparáte je povedzme 1-2-3 cm, taký normálny, taký trošku lepší fotoaparát má pozme 1-2 cm priemer, tak ako, aký efekt tam vôbec môže byť, keď je tá vlnová dĺžka ďaleko, ďaleko, ďaleko menšia, ako je rozmer ako je rozmer toho objektívu. To, to je väčšou prvá reakcia všetkých ľudí, ktorým keď sa tvrdím, že aj na takýchto javov dochádza k difrakcii, to je prvá otázka, že ako je to vôbec možné. Áno, samozrejme, pri takýchto pomeroch keď priemer objektívu je povedzme centimetr, alebo dva, alebo pol centimetra, a priem vlnová dĺžka je pol, pol mikrona, že tam máme niekoľko rád, dvoj, dvojrádový rozdiel, tak aj ten uhol bude maličký. To znamená, že ten ohyb toho svetla pôjde po, iba pod veľký, ten vznikne kuželček, alebo ako veľmi maličkým uhlom. Ale samozrejme má nejakú ohniskovú vzdialenosť, povedzme, neoznačíme F, to môže byť u veľkých fotoaparátov 5 cm, u maličkých povedzme cm alebo menej. No a samozrejme potom ten, ten kúžel osvetlí na, na tom čipe vzdialenosť rozmer s rozmerom X, čo je ohnisková vzdialenosť, krát ten rozstýlový uhol, čo je F krát lambda lomejo, D. No a keď to tam dosadím, že polcentimetrový objektív, pol mikrometra vlnová dĺžka, ohnisková vzdialenosť 50 mm, ekv. na povedzme na Foťáku, tak vyjde, že x je 0,05 mm, čo je 50 mikrometrov. Samozrejme, na ilustráciu javu v triede je 50 mikrometrov zúfalo málo. To je to, čo, čo povedete, že to je zanedbateľná vec. Ale ten fotoaparát, keď robíte fotku, robí to z tých pixlíkov a jeden pixlík na čipe je typicky 5 až 10 mikrometrov iba. Čiže keď ten ohybový efekt má 50 mikrometrov, tak bavíme sa typicky o 10 pixloch rozmeru, čo je už riadne, riadne veľký viditeľný, viditeľný objekt. Áno, ten uhol je strašne malý, lebo ten otvor je oveľa väčší ako je vlnová dĺžka, ale aj ten malý uhol pri tých rozlišovacích schopnostiach, ktoré fotoaparát má, môže vyvolať celkom pozorovateľný, celkom pozorovateľný efekt. Uh, ako to teraz z toho vlastne vyplýva teraz, že čo mám robiť s tým fotoaparátom, aby som to vôbec videl, lebo predpokladám, že keď v noci fotíte, nie každému sa podarí uh, takéto lúče idúce od lampy vôbec zachytiť. Odpovede v tom vzorci to x, to, čo budem vidieť, je rovné ohniskové vzdialnosti krát lambda lomeno d. S vlnovou dĺžkou neurobíte nič, proste to je vlnová dĺžka toho svetla. Akurát, v červenej farbe možno by to malo byť lepšie ako v modrej, ale môžem meniť d na, fot, na, na objektíve, to je clonové číslo. Slonové číslo je to, čo zmenšuje alebo zväčšuje otvor a na fotoaparáte a čím sa reguluje množstvo svetla. Keď máte veľa svetla, urobíte clonu, zúžite ten otvor na zlomok pôvodnej veľkosti. Keď je málo svetla, otvoríte clonu a priemer objektívu vyvedáte plný. Takže takže Dčko môžete meniť vo forme clonového čísla. Býva to väčšieho také, že to slovné číslo býva, že F lomeno 22 alebo F lomeno 4, F lomeno 10. Niekedy aj to F lomeno tam nebýva a máte na nastavenie, že 22, 8, 11 a podobne. Ide o to, že priemer objektívu, aká časť ohniskovej vzdialenosti je. Čiže keď mám slonové číslo F lomeno 22, znamená, mám nastavený otvor na objektíve 1,22 z ohniskovej vzdialenosti. Dobre, takže môžem meniť D, no a samozrejme môžem meniť aj ohniskovú vzdialenosť. U moderných fotoaparátoch máte možnosť plynule meniť ohniskovú vzdialenosť, alebo e, aspoň je tu taký návod, že zrejme dlhohniskové e, teleobjektívy ten jav budú reprodukovať lepšie ako ako širokouhlé objektívy, na, ktoré sú určené na, na zábery s veľkým uhlom. Tu je príklad niekoľkých fotiek toho istého objektu s rôznymi slonovými číslami. Tie slonové čísla sú tu napísané, ale už ani ja to neviem prečítať, koľko to je. Tu na v pravom dolnom rožku to malo byť. Hej. Je to zhruba je to zhruba od F lomeno 4, to je ten ľavý, kde na tých lampách na tom moste skoro nič vidno, až v posledný v, v pravej F 22 to znamená, tam už vidíte pomerne veľmi výrazné tie lúče. Čiže ak chcete vidieť tie lúče, treba zúžiť rozmer toho objektívu na čo najmenšiu hodnotu, aby vlnová dĺžka bola čo najlepšie porovnateľná s otvorom a teda aj ten efekt bude, bude čo najvyšší. Čiže skôr treba pracovať s veľkými clonami, s malou svetelnosťou s malostrediteľnosťou objektívo. Dobre, otázka potom je ďalšia, prečo ten uh, ohybový jav nie je kruhový. Aj keď mám kruhový otvor, prečo tam zrazu vidím nejaké lúče a nie nejaké krúžky? E, áno, keby som mal ideálny objektív s dokonale kruhovým obrysom, tak aj to, čo by som videl, by neboli lúče, ale mohol by som vidieť maximálne tá kruhy okolo, okolo, e, okolo tej bodky. Tie lúče sú spôsobené tým, že tá slonka, ktorá sa používa v fotoaparátoch, to nie je kruhový otvor, ale to taká lamelová. Typická lamelová štruktúra slonka vyzerá tak, ako je tu na vľavo. je to tam aj nakreslené tie lamely, v strede je fotka. Z reálneho, z reálneho, objektívu, ako to asi potom vyzerá, aký toto otvorí tam vzniká, keď tých lamiel je 6. Nemusí to byť 6, môže byť iné, môže byť 7, 9, 15 vpravo je otázka, ukážka zase záberu na, na objekty fotoaparátu, kde tých sloniek je tuším 12 alebo koľko. Takže závisí od toho, koľko tých sloniek tam je, Hej. Podľa toho je ten otvor viac alebo menej kruhový a to aj ovplyvne potom tie počet tých, tých spajkov, tých lúčov. Uh, samozrejme, uh, čo je zaujímavé, že ten, tento istý jav môžete pozorovať aj na snímkach hviezdnej oblohy, kde takisto by človek čakal, že ďalekolhady predsa nemajú uh, žiadne clonky typu tie, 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 tie irisové, ale to je, sa využíva plný priemer. Tam je zase problém s držiakmi všetkých pomocných zrkadiel, ktoré tam v tom ďalekohľade sú. Tu na vľavo je záber, typický záber fotky hviezdy z, z ďalekohľadu, keď je veľmi jasná, vznikne k nej okolo tej typický kríž. V objúke taký kríž vznikne vtedy, keď je to ďalekohľad na obrázku druhom zľava, to je ďalekohľad nutného typu, kde pomocným zrkadielkom sa odráža časť z lúča doprava do toho otvoru, čo tam je na, naznačený, na ten držiak, jednak to zrkadielko je okrúhle a je tam taký štvorramený držiak aj na všetky štyri strany. Vtedy vznikne uh, takýto kríž. Uh, tie držiaky sú rôzne, ten žltý má taký divný v tvare také nejakého výseku elipsoj, elipsy alebo čoho, uh, ten, ten, ktorý je napravo, čo dobre nevidno, ten má trojitý, trojramený držiak. Na tento posledný to tam už nie je ani vidieť, ten len takovej tomu som to tam dával, že to býva v závislosti od toho, aký ďaleko tam je, tak toľko, toľko tých držiakov tam má. Od toho potom aj závisí obraz uh, tej hviezdy. No a teraz ďalšia vec, zase bez matematiky zatiaľ. Uh, od čoho, ako súvisí potom uh, počet lamiel, respektíve počet prekážok uh, s počtom tých lúčov. Zase bez matematiky iba výsledok a poviem, začneme tým spodným dole je to také zaujímavé, že keď tých počet tých lamiel je 4, čiže napríklad je to štvorec, tak vzniknú z toho 4 lúče. Keď ich je 6, keď je to 6 uholník, vznikne 6. Keď 10 uholník, vznikne 10. Hej? No ale pokiaľ ich je nepárny počet, napríklad trojuholník, že 3, tak nevzniknú 3, ale vznikne ich 2-krát toľko. Hej, prečo? Zase to je vec matematiky, ktorú, ktorú v tomto v tomto ešte nechcem dávať. Čiže závisí, takže napríklad štvorec štvor, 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 ako otvor dá 4, ale 5-uholník ako otvor dá 10. Nie sú všetky rovnako veľké, ale dá 10. 6 dá 6 hej, a keď je nekonečno uholník, to je to, čo by mala byť dokonalá kružnica, tak žiadne lúčenie nebude vidieť, ale ohybovým javom bude krúžok, hej? bude terč, okrúhly terč. To je to, čo, keď tých lamier bolo veľmi veľa a bolo by to dokonalý kruh, tak vám lúčenie vzniknú. Lúče vzniknú iba vtedy, keď tým otvorom je otvor, ktorý pozostáva z takých nejakých rovných čiar, na ktorých, ktoré, ktoré sa má, robia tú asymetriu od, od kruhu. Takisto aj s tými držiakmi. Pokiaľ ten držiak zrkadla robí clonku Jedno rameno, vzniknú z toho také, napravo, také dva, d, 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 lúče doprava doľava, s dvoma to isté. Keď sú dva, také dopravé uhla, aj také držiaky bývajú, tak vzniknú štyri. Keď sú tri, tak tiež také asymetrické, tiež 4, keď je to čistý, čisté, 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 tak pekné, 4 lúče na všetky strany, keď to je trojty držiak, tak, ak bola tom obrázku predtým vpravo, tak vznikne šesť. E, obrázky z Wikipédie som prebral, tam si môžete zatiaľ pozrieť. Či zatiaľ vieme, ako súvisí počet tých lúčov s počtom cloniek alebo nejakých tých prekážok, zatiaľ ešte stále neviete prečo. Hej. Dobre, teraz je tá otázka, či vieme alebo nevieme e, ten počet tých lúčov a ich tvar vypočítať. Tu treba povedať, že to môže byť celkom komplikovaná úloha, ktorá je ale relatívne ľahká, pokiaľ je zdroj svetla ďaleko a je bodový, to je prvý predpoklad, a druhý predpoklad, že ten obraz toho zdroja je zaostrený. Pokiaľ tieto veci sú splnené, tak potom tam je tam zelenou farbou, že obraz tých lúčov je furierovskou transformáciou clony vynikajúco, neviete, čo je furirová transformácia, neviete si to ani predstaviť. To, to nechám na to, aby ste si prečítali z nejakých Wikipédií. Podstatné je to, že tú, tú furierovú transformáciu viete urobiť z fotografií pomocou rôznych softverov, ktorí slúžia na spracovanie fotiek. Ja som našiel tých, tých, tých softverov niekoľko. Jeden z nich je FTLSE, taký pekný názov to má, ktorý je free a vie robiť furierovú transformáciu. Takže je tu na spustím si ten program, aby ste mali predstavu, ako to funguje. A tu je áno, tu je ten uh, program. Je tu ukážka obrázku vľavo, potom furiérove trá ten spodnie je tak lepšie vidno. Potom v strede je furierovská transformácia, to sú nejaké také bodky, lúče a neviem, také, takéto nejaké divné veci. A keď sa z toho stredného urobí znovu opačný proces, tak zostane to, čo je vpravo a malo by to byť to isté, čo naľavo. Ej. No a teraz, kebyže chcete vedieť, ako ten difrakčný obraz vyzerá, tak potrebujem nakresliť tvar toho otvoru, ktorým zakrývam e, fotoaparát. Napríklad predstavme si, že budeme mať 5-uholníkovú clonu pred fotoaparátom a chcem vidieť tá 5 na aký obrázok urobí. Takže nakreslím si obrázok 5 clony nejakým vhodným softverom, napríklad mám tu na takéto niečo, že zoberiem si nejaký kresliací program, poznáte ich určite, neviem, aké používate vy, ja používam tento. Nový obrázok, stačí mi 1024, to je, úplne bude stačiť. 1024 1024, OK. Uh, potom na, vyfarbím ho na čierno, čiže zoberiem si toto, kýdne, mám to čiernu, zatiaľ žiaden otvor nemám a teraz si spravím do toho nejaký šesťuholníkový otvor, otvor, čiže nakreslím si poligón bielej farby, no a nie, takto. Plný. Dobre, a ideme kresliť, že začnem tu na, čiže šups, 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 šups. Napríklad taký trošku náschva urobím asymetrický. Výborne, hej. Tak toto je momentálne, si zoberiem, že je otvor, ktorý mám ja momentálne pred foto fotoaparátom save si to, save-s, pohľadzme do desktopu, ako jpeg, Okuliare by som potreboval, dobre. A dáme tomu nejaký názov, pokus 1, save. Dobre, Kom stupeň kompresie mám. Vybavil som prvú fázu kreslenia obrázku a teraz chcem vedieť, aký bude Furierovský obraz. Čiže otvorím si Image Load z desktopu a pokus 1. Tu je open. No a uh, to, čo vidíte uh, v strednom obrázku, je Furierovský obraz tohto otvoru, je to, malo by to obsahovať 10 lúčov a nie sú úplne symetrické, pretože aj ten 5-uholník bol čapatý. Hej, jasne? Je ich tam 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 je, hej, a sú trošku 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, je ich tam 10. A nie sú úplne symetrické, lebo aj ten päťuholník bol, bol trošku asymetrický. Takže to je odpoved na matematickú stránku. Prečo je to tá, tá odpovedň, že prečo je, sú tie lúče furiérovou transformáciou toho otvoru, to je už komplikovanejšia vec na optiku a to si otvorte nejaké knižky z optiky, ale už také, že to z, v gymnáziálnej učebnici nájdete, to treba otvoriť uh, učebnicu vlnovej optiky, uh, aspoň pre prváko na výške už také. Takže pre maturantov je to fajn ďalšie štúdium. Ide o skladanie vln a to, že je to furierovým obrazom, to vám dávam iba ako odpoveď. Druhá vec, od vás sa nečaká, že začnete na, na, pri riešení úlohy uh, uh, vysvetľovať uh, furierovú transformáciu, že prečo to tak je. Uh, je štandardným spôsobom pri riešení, že povedť, to, toto viem, dočítal som sa v tejto knižke, je to fakt. Hey, za týchto a týchto predpokladov. A moje riešenie vychádza z toho, že toto viem. A teraz sa idem hrať. Vystrelil som si nejaký peťúholník krivý. Si, urobím si fotku lampy. Hey, Zdialenej. Pozriem sa, ako vyzerajú tie lúče. Tu sa pozrite, som si to vyrátal. Tak by to naozaj malo byť. Porovnám a tak ďalej. Takže e, takýmto spôsobom sa to dá e, vypočítať. E, pokiaľ, pokiaľ ideme ďalej sem ešte... Hej. Ten postup, som to tu kreslím. Tu je príklad vypočítaných tých, tých, lúčov pre rôzne otvory. Tu vpravo, vľavo, hore je pre prípad takej trojuholníkové štrbiny. To je proste celé čierne, iba tri zárezy v tvare hore, dole, doprava. Výsledkom je nejaký šesťuholníkový pattern s takými, dokonca s takým stredajúcimi sa kmitmi, ktoré klesajú. Trojuholníkovi vyrobí 6, ako tam vidíte, štvorcovi 4, 4 a ten posledný je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 uholník, urobí tiež 8. Hej, takže takýmto spôsobom, aspoň aby ste vedeli teda, že odkiaľ sa tam tie lúče berú a ako ich vyrátať. No a teraz vlastne je otázka, čo teda sa od vás očakáva. Hej. No tak ja by som, keby som ja mal riešiť túto úlohu, tak asi by som v prvom rade musel zvládol, zobral by som nejaký foťák vhodný a naučil by som s tým foťákom fotiť tie lampy tak, aby tam tie lúče boli. To by bol prvý krok. Hej. Návod už viete, že treba sa hrať s slonovým číslom, ísť čo najväčším slonovým číslom F22, alebo koľko sa dá. A čo, čo by sa rovno same ponúkalo, je vzťah, ktorý hovoril, že slonové číslo, čím, čím je otvor menší, čím má väčšie slonové číslo, tým by mali byť tie lúče dlhšie. Takže urobiť fotku, ak vie meniť slonové číslo na foťáku od F22, F18, F16, F16 F11, F8, pozorovať na foti za tých istých podmienok uh, tie lúče, ich dĺžka by sa mala postupne skracovať, pomeriam, vyhodnotím, prvá závislosť, hurá, je to pravda. Hej. Priemer otvoru je to nepriamo umerné priemeru otvoru alebo priamo umerné slonovému číslu. Ďalšia vec je, e, môžem sa pohrať s vlastnými clonami, pokiaľ by som nevyužil clonu, ktorá je vo vnútri, tú irisovú s tými lamelami, kľudne si môžem vystrihnúť nejakú vlastnú clonu z, z papiera, ešte lepší je alobal, z toho, do toho sa dobre reže nožíkom, je to úplne neprihľadná vec, a vyskúšať clonu vlastnú, ktorú ten fotoaparát neposkytuje. Samozrejme, potrebujete mať tú clonku svoju tesne pri šošovke toho objektívu, čo sa vám nepodarí e, na mobiloch lebo mobilný telefón má tu, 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 ten objektív skovaný vo vnútri, potom je tam nejaké ochranné sklo a vy sa nedostanete k tej, k tej šošovke na vzdialenosť oveľa menšiu ako je ohnisková vzdialenosť. Typická ohnisková vzdialenosť tých objektívov v mobiloch je, ja neviem, pár milimetrov a to sklíčko ochrany je tiež pár milimetrov pred, pred tým foťákom. Čiže keď tam dáte otvor, tak nebudete vidieť difrakcie, ale budete vidieť menší otvor, že si zakrývate prstom, prstom ten. Takže tamto asi nepôjde, ale pokiaľ zložíte fotoaparát, kde máte normálny objektív a viete sa k tomu dostať, tak je možné dať pred neho vlastnú slonu a pozrieť sa, čo to spraví s tým obrazom, keď si tam dám vlastnú slonu. Že to ide, dokazuje aj to, že si môžete kúpiť slony, ktoré vyrábajú tento star efekt pre tých ľudí, ktorí fotia, fotia nočnú oblohu a sú nešťastní z toho, že nemajú krásne šesťuholníkové lúče na všetky strany, tak si môžu kúpiť sklíčko priehľadné, kde sú vyš, vyreza, vyš, vyškrabané nejaká séria do trojuholníka, séria čiar, ktorá potom vyvolá hej, na konci zúrivý efekt proste šesťuholníkových lúčov e, z jasných hviezd a niektorí to tam dávajú kvôli tomu, aby mali zaujímavé snímky e, nočnej oblohy, že robia súhviezdie a majú krásne kríže, alebo šesť, tie šesť ramenné lúče, aby to bolo zaujímavé, že to sa dá kúpiť. Takže keď to funguje tak, že našrobujem predobjektí eh, pred kúpenú clonu, tak to musí fungovať, keď tam našrobujem aj vlastnú slonu. Hovorím ešte raz, na mobiloch to bude problém, lebo by sa potrebuje dostať k objektívu oveľa bližšie, ako je ohnisková vzdialnosť, čo v prípade mobilu môže byť vážny problém. Ďalšia vec je, keď už toto zvládnete, že viem si vyrábať lúče vlastných tvarov pomocou vlastnej clony, tak môžete vypočítať očakávaný tvar hej, pomocou tej, takýchto nejakých programov a porovnávať to s tým, čo ste očakávali, zhoduje sa, nezhoduje, urobím asymetrický, alebo ja neviem, urobím štvorec, potom urobím z toho obdlžník, alebo ja neviem, z trojuholníka odrežem rožky a vznikne mi štvoruholník asymetrický, alebo niečo podobne a môžete vyhodnocovať to, čo som videl, ako tie lúče vyzerajú s tým, čo som nafotil, podľa mňa celkom dobrá robota. No a dokonca existujú nejaké veci, ktoré, sa, ktoré vedia na, do hotového obrázka, ktorý takéto lúče nemá, tak vedia takýto obrázok ako keby prehnať e, objektívom s ľubovolným toho to 100 hovorí sa tomu konvolúcia a dekonvolúcia. Sa to používa napríklad na doostrovanie fotiek a podobná vec. Jeden z tých softverov som tam nechal, dekonvolnet si môžete pozrieť, to tiež free program celkom dobre funguje, ktorý zvládne takú vec, že máte fotku bez lúčov, potom mu nakreslíte otvor, hej, že takýmto otvorom chcem urobiť konvolúciu alebo ten kríž, teda si urobíte tú fotku toho vypočítaného paternu toho kríža, takto má vyzerať bodka, hej, nafotil som toto, ale bodka má vyzerať takto a urobíte mu ten kríž tak, jak ste ho vyrátali z toho programu a on na základe toho z každej bodky na tej fotke urobí kríž a pomieša to dohromady. Hej? A môžete sa pozrieť, ako to vyzerá. Skôr sa to používa opačne. Hej, že urobíte fotky s, hviezd, s tými krížmi a nechcete, ich teda mať, tak potom urobíte tzv. dekonvolúciu, poviete mu, označíte mu hviezdu s tými lúčmi a poviete, táto hviezda s lúčmi to je v skutočnosti bodka. Hej? a on potom vie sa pozrieť na výslednú fotku a dopočítať, kde by mali byť bodky a akých jasov, aby vznikol ten obrázok, ktorý vidíte. Takže môžete sa pohrať aj s takými vecami ako konvolúcia, dekonvolúcia a podobne. Tu by som len chcel povedať, že keď som, keď som hľadal proste nejakú tému k týmto úlohám, že čo čo pozerať, tak som našiel, keď som dal googliť proste lúče, svetlo, lampy a tak ďalej, tak mi vybehli aj takéto obrázky, ako sú v pravom dolnom rohu, kde v podstate lúče môžu vzniknúť zo slnka, pokiaľ idú cez prerušovanú prekážku alebo z lampy, keď idú cez strom, kde sú nesúvislé vrsty listov a presvítá lampa cez nejaké diery v listoch. Vtedy vzniká súbor lúčov z tej lampy naozaj, lebo tienidlo je také, ten strom je taký, že kde tu pustí nejaký lúč. No a keď to potom odfotíte, tak to môže vyzerať podobne, ako je tá fotka toho slnka. Predpokladám, že to nebolo to, čo, to, čo si tí autory tej úlohy mysleli, že keď viete občas odfotiť lampu s lúčmi, že mysleli to, čo som vám tu rozprával a nemysleli takýto jav. Ale aby si o tom vedeli a neboli zaskočení, hej, odfotiť lampu alebo slnko s lúčmi sa dá inak. A síce tak, že pred ňu dáte prekážku, kde urobíte z toho zdroja niekoľko, niekoľko, malých bodových zdrojov, ktoré potom vytvoria takúto zostavu. Toľko to zatiaľ na úvod, na inšpiráciu k tej úlohe s, s lúčmi na fotografiách. Ak máte nejaké otázky teraz k tomuto rovno, tak sa môžete pýtať. Nič, všetci už sú unavení. Dobre, tak keby nie, tak na mňa kontakt nájdete aj na stránke TMF, takže môžete, sa spýtať. Prezentácia predpokladám, že tak, jak tak, také podobe, jak je, že bude k dispozícii na stránkach turnaja a možno aj na Juvente, takže si to môžete stiahnuť potom a pozrieť.